Čaute chalani, ja vás tu teda vítam. Ahoj Richard. Čauko. Maťo. Maťo, ty si hovoril, že máš teda Vox Sapiens, ktorý v poslednej dobe mal akože brutálne výsledky a veľa úspechov. Teraz aj na Startup Awards Slovakia. Boli to Central European Startup Awards. Central European. Jo, v Budapešti. Takže to som ešte podcenil. Nie, my sme tam boli ako finalista, alebo teda jeden z finalistov za Slovensko, ale boli to teda Central European, čiže Nice. tak. Mega. A chápem teraz správne, že vy teda robíte s AI Customer Support pre firmy. V akých veľkostiach sa tieto firmy asi hýbu? Aj to, akože ono to je, začalo to ako customer support, ale ono sa to tak akože priebežne vyvíja tým, že sme akože relatívne mladý startup ešte, hej, rok to robím full time, čiže sa to tak priebežne vyvíja, akože začalo to tým customer support a tam je teda väčšina tých use caseov, ich akože vieš tak kategorizovať, ale nie je to, že exkluzívne teda iba to. A prakticky, ako v praxi vyzerá ten software, že keď sa o tom bavíme tak abstraktne teraz? Hej, je to dosť také abstraktné, tak ale fyzicky, čo my robíme, je, že robíme voice first automation, to nazývame aktuálne, čiže je to vlastne software, ktorý je integrovaný do systémov, ktoré v danej firme používajú, čiže či je to nejaké ich web stránka, alebo potom na tej B2B strane, či je to ich nejaké CRM-ko, alebo ich nejaké interné dokumenty. A ten software je teda schopný čítať a zapisovať do tých systémov tej firmy. No a čo je na nás, také tá špecialitka, tak je, že tam máme zapojený vlastne Voice AI, alebo že teda hlasové rozhranie. Čiže si to predstav tak, že sa rozprávaš s hlasom a ten hlas ti vie odpovedať veľmi konkrétne, špecifické veci, nie len tak všeobecne, ako keď ideš do ChatGPT, ale veľmi špecifické veci na ten daný biznis. No a vlastne ty ako zákazník sa s tým stretneš buď cez nejaké webové rozhranie, alebo cez telefón. Čiže normálne zavoláš na telefónne číslo, kľudne aj o 1:00 ráno a okamžite ti zdvihne AI-ko, ktoré znie ako človek a vie ti pomôcť. Takže väčšinou to je akože externe komunikujú, alebo v rámci tej firmy sa komunikuje s tým voice agent, lebo si hovoril, že feedujú sa tam dáta teda z CRM-ka napríklad v nejakom prípade, tak potom to vie fungovať vlastne aj interne, že nejaký zamestnanec sa opýta, že na možno nejaké čísla z firmy, alebo... Áno, vieš čo, je to tak pol na pol, asi teraz, čo máme akože klientov, tak polovica sú, že teda ten agent komunikuje so zákazníkmi, ale niektorí to používajú aj teda interne. Lebo teraz sa celkom rozbehli také tie interné chatboty a my aj spolupracujeme s firmami, ktoré robia presne tieto interné chatboty a robíme na to hlasové rozhranie, čo môže byť zaujímavé napríklad, keď je tá firma, jednu takú teraz robíme, čo má technikov, že oni sú akože fyzicky robia hardware a majú technikov v teréne, no a majú interný chatbot, ktorý majú vlastne v Microsoft Teamse a tam majú rôzne napríklad manuály od tých strojov, ktoré servisujú. Iba, že keď si technik niekde fyzicky v teréne, tak úplne nemáš akože asi chuť ísť do Microsoft Teamsu a si tam vypisovať, ale vlastne vtedy je to pre teba prístupné cez to hlasové rozhranie, že zavoláš a vlastne dopýtaš sa a dostaneš to info. Čiže vlastne je to aj takto interne, ale to je pre nás taká relatívna novinka, akože ten náš core biznisu bol vlastne pri komunikácii zákazníkov s firmou. Čiže tak to vlastne začalo, ale ukázalo sa, že niektoré špecifické podniky by zaujímalo aj takéto interné hlasové rozhranie. A vy ste začínali, ako Vox Sapiens začínal s týmto hlasovým rozhraním, alebo... Áno, vlastne ten začiatok je taký vtipný, že my sme vlastne začínali, že ideme robiť sales pomocou Voice AI-ka, lebo vlastne jeden z mojich co-founderov, tak on predtým, ako išiel 100% na Vox Sapiens, na teda tento náš spoločný projekt, tak on mal vlastne salesovú agentúru. A za ním, vlastne tak som sa aj k tomu ja dostal, že za ním prišiel taký týpek zahraničný, ktorý sa akože takto hráva s technológiami a s AI-kom. A bol taký, že to bolo, že minulé leto. Čiže vlastne v priebehu minulého leta to tak začala byť akože taká známa táto technológia, že sa proste dá akože telefonovať s AI-kom, alebo že to vie byť
také conversational, že to už nie je proste, že if else, ale že je to už taká organickejšia komunikácia. No a čiže teda za ním prišiel ten týpek a že počúvaj, že s týmto softverom sa budú dať robiť AI telefonáty, poďme to používať na sales calls. No a potom vlastne ten môj co-founder Marek, tak on nemal úplne čas sa venovať akože čisto tejto AI časti toho podnikania, tak hľadal niekoho, kto by akože, že on si nechá tú salesovú agentúru a že v rámci toho by hľadal niekoho, kto mu bude pomáhať s tým AI-kom. No a tak sme sa vlastne spojili. No a potom asi po 3 týždňoch do toho originálneho človeka, ktorý vlastne doniesol ten nápad, že existuje taká technológia, tak ho to prestalo baviť, lebo mu prišlo, že po 3 týždňoch sme nemali ani jedného klienta, tak povedal, že to nejde robiť a že teda nech my sa s tým ďalej hráme, ale že pre neho to nie je zaujímavé. A čiže som na to zostal vlastne ja s tým co-founderom Marekom. No a potom po tiež asi pár týždňoch som si uvedomil, že robiť to na sales nie je úplne najlepší use case tej technológie. A začal som to formovať do vlastne toho, čo to je dnes. No aj z legálneho hľadiska tam sú nejaké problémy, že keď ti aj volá to Ríšo mi minule spomínal, že vlastne už to je aj, neviem, či v európskom zákone? Áno, je to aj v európskom, aj v US. Áno, sa to teraz celkom deje. Teraz, keď sa o tom rozprávam s ľuďmi, tak veľa z nich sa ma pýta, že keď im volajú z Poľska alebo z Rakúska, takže či to robíme my, tak nerobíme. Nerobíme scam-cally, nerobíme cold-cally. Verejne, už som to aj vo Forbese hovoril a poviem to znova, nikdy nebudeme ranovať cold-cally a nikdy neranujeme cold-cally. Za prvé je to legálne problematické, čo akože poznám iných z tohto industry, ktorí akože sú ochotní toto akože legálne riziko si na seba zobrať, ale podľa mňa to nie je správne. No a čo je horšie, je, že je to podľa mňa strašné plýtvanie tou technológiou, pretože sa dá využiť na omnoho prínosnejšie veci aj pre firmy, aj pre tých end userov, pre tých klientov a aj pre nás ako pre biznis, pretože je veľmi ľahké aktuálne nájsť klientov na to, že dajte mi Excelovú databázu vašich proste leadov alebo ľudí, s ktorými ste niekedy sa rozprávali, alebo ste si kúpili tú databázu a my vám ju obvoláme za deň, ale tie výsledky sú hrozné pri tých cold calloch. Ono väčšinou nechceš dostať cold call ani od človeka, ešte dostať ho od AI-ka urobí ti to veľký reputačný problém tebe ako firme, podľa mňa, a hlavne tebe aj ako providerovi. Lebo keď sa akože už raz rozbehneš, že robíš cold cally, tak proste už to robíš a si naraz spam provider a už nie si AI automation company, nie si proste startup, ktorý používa AI na niečo normálne, ale si proste tá firma, ktorá robí spam calls. A či už sú to akože salesové cally, alebo či je to fakt akože nejaký scam, tak to už je v podstate jedno, lebo už keď to raz robíš, tak už to raz robíš. No mňa by zaujímalo, lebo vlastne keď robím z ChatGPT alebo z Event Labs, tak vždy je tam nejaký čas, kým sa sprocesuje tá moja odpoveď alebo môj výsledok, že čo sa týka nejakých telefonátov vlastne s vašim nejakým riešením, tak akože aká je tá odozva, že vlastne ja niečo odpoviem, ten software, kým to spracuje a potom mi odpovie, tak dokáže to človek rozoznať, že komunikuje s AI, alebo aký je ten čas, kým sa to spracuje a príde odpoveď? Áno, akože ono je to v milisekundách a záleží hlavne na tom, že o čom je tá diskusia, lebo niekedy ty potrebuješ počas tej diskusie zavolať nejaký externý tool, napríklad keď chceš pozrieť dostupnosť v niekoho kalendári počas toho telefonátu, tak samozrejme to nejaký čas trvá. Alebo keď tam máš nejaký externý, niečo proste externé, fakt, či je to, že prehľadať nejakú veľmi komplikovanú databázu alebo dohľadať niečo z nejakého iného zdroju, tak vtedy to vie byť dlhšia tá odpoveď. Čo my robíme je, že v podstate ako ten náš prompting je nastavený, tak vlastne keď ten agent vlastne zavolá ten tool, čo povedzme, hej, že mu bude trvať proste 5-6 sekúnd prehľadať nejakú databázu, tak aby si tam nemal 5-6 sekúnd ticha, tak on zavolá ten tool a popri tom niečo rozpráva. Čiže ty ako vlastne ten zákazník nevieš, že nie je to také, že povie, že dobre, dajte mi chvíľu, idem tieto informácie vyhľadať a potom máš ticho. Pesnička, no.
Hej, čiže my čo máme, tak je, že on ďalej vlastne pokračuje v konverzácii a popri tom si vlastne dohľadá tie informácie a potom ich tam teda vie povedať bez toho, aby ty si to všimol ako ten zákazník. No a čo je ešte zaujímavé je, že keď máš nejaké špecifické use casey, tak ty vlastne vieš veľmi dobre povedať ešte predtým, ako ten telefonát začne, že čo sú najpravdepodobnejšie informácie, ktoré budeš počas toho telefonátu potrebovať, dať do toho AI agenta. Čiže v niektorých týchto use caseoch robíme to, že ešte predtým, ako začne ten telefonát, si ten agent vlastne dotiahne, že nie je to, že statický prompt, ale pred tým telefonátom si vlastne dotiahne informácie. Hej, napríklad, keď máš nejakú support linku nejakej logistickej firmy napríklad, tak vieš asi povedať, že keď ti niekto proste volá v noci, takže pravdepodobne to bude o tom, že kde je moja zásielka. Čiže ty vlastne toho AI agenta vieš ešte pred tým telefonátom pripraviť. No a tým, že to operujeme teda aj na telefónnych číslach, tak keď už to nie je prvý kontakt s tým zákazníkom, tak ty vlastne vidíš predtým, ako to ten AI agent zdvihne, že z akého čísla sa ti volá, čiže ty si vieš vlastne vyhľadať v tvojom CRM-ku, že o čom sa s tebou predtým ten zákazník bavil, alebo možno ak má teda v tomto logistickom prípade, ak má nejaké existing zásielky, ktoré mu idú, tak si toto vieš vlastne pred tým telefonátom vyhľadať a mať tú konverzáciu ešte o to vlastne rýchlejšiu a plynulejšiu, že vlastne to nerobíš to dohľadávanie vlastne počas toho telefonátu. A oni sa aj ukladajú tie dáta vlastne z tých telefonátov, že vie z toho byť nejaká inteligencia potom? Áno, vlastne to je veľká vec, aj keď si vlastne tú legálnu otázku nadhodil, takže vlastne ty ideálne chceš spracovávať všetky tie dáta, ktoré sa udejú na tom telefonáte. A teraz je otázka, že či chceš ukladať všetky tie dáta alebo len nejaké výsledky. A to je potom na tom, že aký je to use case, aký je to klient. Ale vlastne súčasť toho našeho riešenia je taký klientský dashboard, kde vlastne ty vidíš všetky tie konverzácie, ako keby si mal firemné call centrum, tak nie je to call centrum, ale sú to proste tí naši AI agenti a vlastne vidíš okamžite prepis každej konverzácie. Máme tam tzv. Evaluation criteria, čiže ty ako firma, keď ťa zaujímajú nejaké kľúčové veci, napríklad, že aké slova spomínajú tvoji zákazníci, čo sú najčastejšie problémy, ano. Ak tam robíš nejaký sale počas toho telefonátu, takže aký dobrý bol ten conversion rate a takéto veci, čiže to sa ti vlastne všetko ukazuje v tom našom dashboarde. A ty ako klient tam priamo na každú konverzáciu vieš vlastne, okrem toho, že vidíš takéto top level hodnotenie, tak si vlastne vieš tú konverzáciu stiahnuť aj ako hlasovú nahrávku, aj ako transkript. No a vieš tam zanechať aj takzvané, my to voláme, že custom ratings, a to je, že ty vlastne vieš ohodnotiť, ako sa ten AI agent správal a podľa toho my ho vieme ďalej doladiť. Čiže ak sa ti napríklad nepáči a vidíš to v tých dátach, že sa ti nepáči proste niečo, že ako sa predstavuje alebo tak nám to vieš vlastne napísať, lebo my vlastne nemáme prístup do týchto klientských dát, hej, lebo to by bolo akože s tým, že obsluhujeme väčších enterprise klientov, tak ten security je tam relatívne dôležitý. Čiže ty ideálne ako firma nechceš, aby my sme videli všetky tvoje konverzácie, ale chceš nám vedieť poskytnúť feedback, že proste, že nepáči sa mi, že ten agent sa predstavuje ako Miška, chcem, aby sa predstavoval ako virtuálna asistentka spoločnosti XYZ. Čiže takto ty nám vlastne vieš jednostranne posunúť ten feedback a my ho vlastne vyimplementujeme. Super. A akú rolu v tom vlastne hráš ty? Pretože si hovoril, že máš teda jedného co-foundera, ktorý je salesový a ten druhý človek, ktorý tam bol na začiatku 3 týždne, bol tiež salesový. A ak si správne pamätám, tak ty máš teraz 20 rokov. Áno, je to tak. A že kto to budoval? Takto, aktuálne sme co-founderi traja, čiže traja akože shareholdery, potom je tam ešte náš investor, čiže ten cap table je, že sú tam proste 4 entities, z čoho traja sme co-founderi. A vlastne ten Marek, tak on je, že sales a marketing, lebo on mal predtým tú salesovú agentúru, kde to vlastne vzniklo ako spin-off v podstate, kde sa prúvol ten koncept, že tá technológia proste vie fungovať a predtým mal a exitol marketingovú agentúru, čiže on je proste z prostredia marketingu
teraz som ho akože namočil viacej do prostredia salesu, čiže tým, že ten náš sales je viacej taký direct aktuálne, tak akože nerobíme nejaké veľké marketingové aktivity, ale skôr je to taký priamejší enterpriseový sales. No a potom tam máme ešte co-foundera Zoliho, tak a on tiež robí z časti sales, ale z časti viac tie operation veci, že už keď je nejaký klient, ktorý sa closeuje, takže s ním vlastne tá kontraktová doťahovačka a táto komunikácia, že počas toho, ako sa to vlastne nasadzuje. No a tú technológiu aktuálne robím ja a mám pár backendových a jedného takého fullstackového človeka, ktorí to robia so mnou na výpomoc. OK, a do akej diaľky dokážeš takéto riešenie v dnešnej dobe dostať, keď nemáš nejaké brutálne kóderské skúsenosti? Vieš čo, do dosť dobrej diaľky. Tým, že fakt akože za posledných pár rokov sa ten development veľmi zmenil práve AI-kom a práve tým, že proste teraz aj laický developer si proste nainštaluje kurzor a proste vieš odtiaľ stavať. Tá naša infraštruktúra, na ktorej to beží, je akože veľmi, veľmi taká lean, veľa z toho sú open sourceové veci, čiže fakt to nie je niečo, že my si teraz povieme, že ideme akože všetko natvrdo schovávať a proste ideme si budovať svoje riešenia a bude to proste 5 rokov a 50 developerov. Čiže keď si správne postavíš ten stack technologický a máš fakt akože správnych pár veľmi dobrých tech ľudí, ktorí sa neboja používať AI-ko, tak vieš to dostať celkom ďaleko. Práve najdôležitejšie pre nás bol práve ten hire toho veľmi silného backendiaka, tým, že vlastne celé naše riešenie self-hostujeme na vlastnej infraštruktúre, tak aby tento setup aj z hľadiska bezpečnosti a tak bol fakt dobrý, tak to je skôr to, na čo sme sa pozerali, že tam fakt potrebujeme človeka, ktorý je skúsený v tejto oblasti. A toho backendiaka ste teraz niekedy nedávno získali, hej? 2 mesiace dozadu. 2 mesiace dozadu. S tým, že už fungujete teda vyše, alebo cca rok? Tak. Takže ste zhruba 10 mesiacov fungovali bez toho silného backendiaka a budoval si to primárne ty. Áno, bol tam ešte jeden co-founder, ktorý vlastne sme doriešili jeho exit z projektu. A vlastne potom som tie technológie prebral ja. Ale väčšinu z toho našeho času, čo ten startup vlastne fungoval, tak sme sa sústredili skôr na ten sales a na tú distribúciu a na taký ten klasický startupový, že product market fit. Lebo vlastne my sme to vždy brali tak, že tento startup sa ideme odlíšiť tým, že budeme mať fakt dobrý sales, fakt dobrú pipeline a že nechceme skončiť tak, že teraz ideme proste zabiť rok do budovania riešenia, s ktorým na konci dňa nebudeme mať čo urobiť. Čiže vlastne väčšina toho našeho fungovania až do tých posledných pár mesiacov bola vlastne taký ten early stage, presne, že bavenie sa s investormi, bavenie sa s prvými nejakými klientami, kde sme vlastne skúšali rôzne tie use casey a vlastne z toho sa primárne tým salesom vlastne vyformovalo to, čo Vox Sapiens je dnes. Kedy ste, alebo prečo ste začali riešiť investora a kedy? V ktorej fáze? To bola celkom napríklad chyba, ktorú už by som akože znova neurobil, že sme začali riešiť investora šialene skoro, keď sme nemali jasnú predstavu o tom, že čo ten startup má byť, že sme vedeli, že vieme postaviť takúto technológiu, máme ju teraz v nejakej funkčnej fáze a boli sme schopní to predať nejakému prvému zákazníkovi, tak sme boli takí, že jasné, objavili sme to, ideme na to narejzovať teraz milióny a proste ideme to stavať. Ale v dnešnej dobe a minimálne v tomto našom európskom, slovenskom prostredí sa už takto v tých technológiách nerejzuje. Že nie je to už taká divočina. Všetci sa, aj fondy, aj súkromní investori sa celkom teraz tak ukludnili, poviem, a pozerajú sa už skôr na také reálnejšie metriky, že už teraz vidíme, že o mnoho menej zavažia také tie klasické startupové vanity metrics, ale čo nám najviac pomáhalo aj v týchto diskusiách. Tak vanity metric je napríklad, keď máš na stránke, že dáš na stránku proste video a dáš tam proste nejaký sign up pod to, že zadaj mi svoj mail.
A proste toto by si rátal, že takýto máme obrovský interest. Alebo napríklad taká úplne štandardná vanity metrika, s ktorou sa stretávaš, je, že ľudia dajú svoj nejaký pitch deck alebo svoje nejakú akože vibe kodnutú verziu svojho produktu nejakému kamošovi, ktorý je zamestnanec v nejakej väčšej firme a akože on si to akože pri pive s tebou vyskúša a na druhý deň si dáš na web, že v tejto firme používajú náš produkt. Pričom to skúšal s tebou súkromne nejaký ich intern. A to je úplne taká štandardná vanity metrika, že tieto fejkové referencie. A znovu vie to byť cool akože pre nejakého laika, kto akože príde na ten web a uvidí tam akože logo veľkej firmy, iba že keď už sa potom dostaneš na ten reálny akože biznisový level, tak akože všetci tí ľudia sa poznajú, čiže veľmi rýchlo ti prídu na fejkovanú referenciu. Čiže to je taká akože štandardná vanity metrika. Na ktorú už teraz minimálne všetci investori, s ktorými sme sa, alebo teda veľká väčšina investorov, s ktorými sme sa my rozprávali, tak už ich to vyslovene, že nezaujíma. Zaujíma ich poriadny finančný plán, poriadne nejaké finančné výsledky a zaujíma ich fungovanie toho tímu. To je asi taký najväčší základ, že zaujíma ich, že ako sa tá firma vie správať počas nejakých krízových situácií, napríklad, že dojdú ti peniaze, alebo máš nejaký interný firemný problém a že ako ho vyriešiš. A potom samozrejme sales a výsledky a reálne nasadenie toho produktu. Takže hovoríš, že ľudí, alebo teda investorov zaujíma už reálne, že aký máš biznis plán, alebo že musíš ho mať niekde spísaný, alebo predpokladajú to, že niekam budeš pivotovať ďalej, alebo teda meniť svoj biznis plán? Tak podľa mňa určite akože veľká väčšina startupov, hlavne v takejto early fáze, určite bude pivotovať, že nebude sa držať akože niečo, čo si napísali do pitch decku a ešte menej, čo si napísali do business plánu. Ale hej, čiže nás sa veľmi pýtali všetci, ani nie tak veľmi na nejaké pekné PDF-ko business plánu, ale skôr na akože Excel finančný. Že ten finančný plán bol u nás o mnoho dôležitejší. A jedna časť z toho je reálne nejaké past výsledky, hej, že keď si to reálne niekomu predal, takže za koľko, aký je z toho contract value, aký je z toho MRR a koľko je tam reálny akože profit margin, lebo tiež, napríklad to je taká super vanity metrika, že MRR-ko, že proste, že monthly recurring revenue máš proste obrovské, iba že tvoja cena na servisovanie toho klienta a na to, aby si ho dostal, bola proste obrovsky vyššia. Čiže vlastne akože každý mesiac pomaly míňaš peniaze na to, aby si akože mal stratu v úvodzovkách. Čiže o mnoho viac vidíme, že ľudí zaujímajú reálne nejaké akože dokumentovateľné finančné výsledky a potom rozumne naprojektované a rozumne naplánované budúce nejaké plánované tržby. Lebo samozrejme, akože keď ideš za tým investorom, tak pravdepodobne za ním nejdeš s tým, že tuto už zarábame 100 000 a proste v tejto našej early fáze. Ale zase, čo nechceš robiť, to je tiež taká klasická startupová vec, že si urobíš akože market research a povieš, že môj total addressable market je proste 2 trilióny a my ideme chytiť 1% tohto marketu a ideme sa tam dostať proste za 2 roky. Čiže akože ten market research treba robiť podľa mňa veľmi realisticky, veľmi konzervatívne podľa mňa a keď ho outperformeš, tak super, ale aj keď tvoj konzervatívny akože odhad je dobrý, tak vtedy si myslím, že máš potenciál zaujať toho investora. A ty máš investora zo Slovenska? Áno, my máme nie je to vlastne, nie je to VC fond, je to firma, jedna taká veľmi prominentná slovenská firma, ktorá vlastne, my sme s ňou urobili, my sme za nimi vlastne prišli ako za klientom. Začiatkom tohto roka vlastne sme sa s nimi nejako akože začali tak baviť. A potom vlastne sme im urobili normálne akože platenú, akože pilotnú implementáciu, že sme si vlastne my vyskúšali, oni si vyskúšali to riešenie, fungovalo to, odozva bola veľmi dobrá a páčilo sa im to natoľko, že boli takí, že by nás možno chceli akože nejako viac zapojiť, nejako viac spolupracovať a že teda by sme mohli nejakú akože partnerskú dohodu vymyslieť. No a potom z tej partnerskej dohody sa vlastne ešte asi ten mesiac akože obratom prišiel od nich návrh, že by teda bolo pre nich zaujímavé investovať
a pomôcť nám teda aj v tom zmysle. No a teraz je to vlastne tak, že s nimi budujeme spoločný produkt, v ktorom používame vlastne to naše AI-ko a oni sú teda aj finančný investor, ale ešte dôležitejšie je, že je to veľmi, veľmi dobrý vzťah na tej úrovni, že nie je to proste také, že raz za mesiac nám napíšu e-mail, že koľko ste zarobili a že čo je hodnota teda mojej investície, ale je to taký veľmi, veľmi hands-on strategický investor, ktorý za tým reálne vidí niečo viac ako to, že či sa im to za mesiac, vieš, vráti ich investície. Lebo aj s takými sme sa stretli, ktorí boli takí, že toto doslova citujem, že on už má poinvestované dosť a v iných odvetviach, ale že teraz hľada teda niečo v techu, ale že on by chcel, že nech môže byť niekde na lodi a že nech si len pozerá, že ako mu z toho pasívne chodia peniaze. Asi ideálne ako early stage startup, hlavne tým, že toto je akože môj prvý takýto reálny startup, tak takéhoto investora asi tam ideálne nechceš, čiže vie to byť taká pasca na tých founderov, že keď vlastne dlho fundraizuješ a nedarí sa ti a potom máš konečne nejaký záujem, tak akože skočí rovno na toho prvého aj za horších podmienok, ako by si vlastne vedel dostať a len s tým, že je akože pripravený akože ti dať teraz nejaké peniaze, ale potom ťa to vie veľmi rýchlo dohnať. Buď keď sa tomu podnikaniu nedarí tak, ako ste si naplánovali, čo je akože veľká realita, čo sa vlastne vždy stane, alebo v prípade toho, že sa tomu práve začne dariť, tak to vie byť také celkom dvojsečné. Čiže my keď sme mali ten peak, tak sme mali, doslova to mám poscreenshotované, že sme dostávali asi 5 odmietnutí za deň od fondov, že my sme proste oslovili strašne veľa fondov a fakt keď bol ten peak, tak to bolo, že 5 z nich nás odmietalo proste každý deň, že proste týždeň v kuse minimálne. Ako slovenskí investori? To boli európsky, slovenský, európsky a britský. Aha. To boli. A to sme napríklad, amerických sme vôbec neskúšali, a čiže my sme išli, že Európa a teda UK na tých investorov. No a presne sme boli v tom, že sme mali hen taký obrovský neúspech s nimi a to pretrvalo proste niekoľko mesiacov, vieš, že potom sa nejakí začali akože ozývať, tak sme už začali byť takí, že boli sme, vieš, akože pripravení zobrať v podstate, že hociaký zlý deal, len tým, že sme akože veľmi dlho nedostávali žiadne akože rozumné ponuky a jediné odpovede, ktoré sme vlastne dostávali, boli, že ich to nezaujíma, alebo že je to príliš early, alebo také tie klasické VC odpovede, že určite napíšte neskôr a tak. Takže ozveme sa vám neskôr. Že my sa im máme ozvať neskôr, že keď budeme že ďalší round alebo tak, ale hej, vlastne naspäť k tej originálnej otázke, tak my sme teraz retrospektívne sme začali fundraizovať príliš skoro a začali sme oslovať fondy vlastne predtým, ako sme mali že úplne že na 100% overený ten produkt a na 100% istotu, že vieme presne, čo ideme robiť. A my sme ich ešte oslovali, dokonca my sme ešte vtedy mali taký zlý biznis model pre fondy. My sme vlastne vtedy fungovali na agentúrnej báze vlastne, že príde klient a povieme si, že dobre, zaujíma nás Voice AI, my im povieme pár nejakých use caseov a oni si vyberú a my im to vlastne celé urobíme na mieru. Tento biznis model je super na dve veci a to je validácia toho riešenia v reálnom svete, pretože vieš vlastne rôzne use casey naskúšať na reálnych zákazníkoch a uvidíš, že ktoré teda fungujú a ktoré nie. A tiež je super na to, že teraz krátkodobo je okolo celého tohto AI-ka a už teraz okolo Voice AI-ka veľký hype, čiže je to vlastne relatívne už známa téma na to, aby si s tým vedel akože zaujať. Ibaže je to hrozne zlý business model pre VC investing a aj pre teba ako firmu, tým, že každé to riešenie je iné, čiže každé ťa stojí strašne veľa času na to, aby si ho vlastne nastavil. A keď už ho raz proste urobíš a je tam proste milión implementačných víziev, ktoré proste vopred nevidíš a vidíš ich až keď už je ten kontrakt podpísaný, až keď už ti v ideálnom stave zaplatili, ale vlastne uvidíš, že tvoj akože naprojektovaný 50+% profit marginu toho klienta ti akože
astronomicky padne, pretože potrebuješ naraz dobudovať polovicu backendu na to, že oni používajú niečo, s čím si proste sa v živote nestretol a o čo ani oni ti vlastne akože v tých prvých meetingoch nepovedali, že tak to je. A počas toho, ako na tom pracuješ, tak oni sa 5-krát proste rozhodnú, že chcú tam pridať toto, že potom toto sa im nepáči a proste máš s nimi X mandays spálených len na proste meetingoch a potom ešte ďalších Y mandays na vlastne custom vývoji, ktorý už nikdy v živote nepoužiješ, pretože je to veľmi špecifické pre tú jednu firmu. Čiže to je taký ten agentúrny model, ktorý my sme v začiatkoch teda robili na to, aby sme mali presne tých prvých klientov, aby sme mali akože ten test na reálnom trhu s reálnymi zákazníkmi. Ale čo my teraz robíme je, že máme pár produktov, ktoré sú teda stále postavené na tom Voice AI, ale sú vybudované buď s nejakým lídrom v tom odvetvi, alebo sú dostatočne univerzálne na to, aby si ich vedel ponasadzovať do tých firiem a upraviť ich len veľmi maličko. Napríklad jedna z vecí je ten náš vlastne ten dashboard, čo som spomínal, a to je vlastne, že pomocou toho dashboardu ti vedia tí klienti dávať feedback, už keď je to u nich nasadené a nemusíš proste s nimi dávať back-to-back meetingy a meniť celé to nastavenie. Jasné, títo klienti sú primárne teda enterprisey? Sú to enterprisey, sú to slovenskí klienti. A my ďalšia tá naša akože výhoda alebo unique selling proposition je, že my sme vlastne veľmi dlhodobo riešili slovenčinu. Keď sme to vlastne rozbiehali, tak slovenčina nebola, že ani na nie že predajnej úrovni, slovenčina nebola na marketovateľnej úrovni. Slovenčina bola na úrovni tak, že sme vedeli urobiť nejaké demo, čo ja som proste doma celé poobedie robil demo a upravoval tam veci, aby proste jednominútové video znelo, že to vie fungovať na slovenčinu. Čiže v takej vlastne úrovni to bolo. Ale za ten rok, čo to robíme, sa to vlastne tak zlepšilo, ako všetko v AI-ku, že už teraz sme vlastne boli schopní vstúpiť na ten slovenský trh a poskytovať to riešenie v slovenčine tak dobre, že starší tí end-useri, že 45+, si už neuvedomia, že sa rozprávajú s AI-kom. Prečo slovenský trh? Prečo Slovensko? Slovenský trh, lebo tí naši klienti sú veľmi underservicenutí z tejto technologickej stránky a reálne máme o mnoho lepšiu šancu za o mnoho menšie peniaze popredávať to riešenie tu, ako v zahraničí. Lebo už keby sme išli napríklad na nejaký taký trh, že Rakúsko alebo Poľsko, alebo Nemecko je taký väčšinou taký first move, tak neurobili by sme to za tie peniaze, za aké sme to schopní robiť a deliverovať tu. Pretože tí klienti sú proste... nevieš sa k ním dostať tak napriamo, ako sa k ním vieme dostať na slovenskom trhu. Čiže ty by si potreboval normálne akože na taký zahraničný trh za prvé sa tam presťahovať, lebo akože remotely ten sale neurobíš, ten sale je veľmi stále osobný a potrebuješ tam mať tým, v ktorom sú lokálni ľudia, pretože už napríklad v Poľsku si od teba akože nekúpi niekto, keď tam nemáš proste lokálnu pobočku, lokálny branch, lokálneho salesáka, s ktorým majú ideálne vzťah. A tak, čiže je to proste časovo o mnoho dlhšie, finančne o mnoho náročnejšie a vstupuješ na trh, s ktorým akože nie si oboznámený a ideš tam donášať nejaké úplne nové riešenie. Čiže nám vypadlo, že aktuálne je tá naša stratégia z veľkej väčšiny, fakt asi 95% našeho biznisu je slovenský trh, ktorý vieme rýchlo chytiť a v ktorom vieme byť v pozícii toho inovátora a lídra aj s tými väčšími enterprise firmami. Mám jednu otázku, že veľmi často počúvam veci typu, že enterprise sú ten najhorší klient pre startup. Čo si o tom myslíš ty? Takto. Tým, že reálne asi 90% našich klientov sú enterprise, tak s týmto asi nesúhlasím úplne. Ten point toho, že sú to najhorší klient pre startupy je vlastne z toho hľadiska, že tie dealy trvajú o mnoho dlhšie. Tie deal cycly u nás vedia byť 6 mesiacov, keď to ide veľmi dobre a 9 mesiacov plus, ak je to väčší enterprise, pretože je tam... Keď ako startup robíš proste takéto klasické B2B SaaSko a predávaš proste e-shopom a tuto akože firmám, ktoré majú proste 4 zamestnancov, z čoho proste jeden je akože ten CEO a proste je to celý jeho život, tak proste tam sa vie stať, že
to proste closeneš z jedného meetingu a proste máš z toho klienta. Keď máš takúto novú technológiu, ako sú tieto napríklad naše AI calls a títo AI agenti, tak predáva sa to ťažšie ako niečo, s čím, čo už ľudia vlastne poznajú. Vieš, že keď, akože myslím to z takého hľadiska, že keď predávaš ľuďom proste služby webdizajnu, tak všetci vedia, čo je webdizajn. Ale keď teraz ty niekomu takémuto by si zavolal a že počúvaj, mám tu strašne dobrú technológiu, sú to AI agenti, s ktorými hovoríš po telefóne. A je to lacnejšie ako ľudia, je to 24/7, je to v x jazykoch a vieme ti to nasadiť za 2 týždne a vlastne ty nemusíš akože robiť customer support. Tak malé percento z nich sú takí úplne, že wow, ale o mnoho väčšie percento sú takí, že nevedia si to proste predstaviť, nevedia sa rozhodnúť, že čo im vlastne predávaš. Čiže tým našim špecifickým produktom toto pre nás nikdy nebola cesta a hlavne tie ticket size sú mnoho menšie, akože pri týchto startupoch, že ty vlastne môžeš ísť, že máš proste x stoviek malých klientov, ale proste každý je kontrakt za proste 100-200 eur mesačne, alebo vieš ísť na tieto enterprisey, kde proste sa tie kontrakty uzatvárajú na proste 5 až 10 rokov a máš tam proste set cenu, ktorú keď už raz schválíš, tak už proste si tam. Čiže hovorím, že my sme išli po týchto akože non-enterprise klientoch v začiatku kvôli tomu, aby sme rýchlo akože otestovali to riešenie na trhu. Ale teraz, keď už vieme, že to funguje, máme ho ponasadzované, tak už vieme presnejšie prísť za tými enterprisemi a povedať im presne, že prečo je to pre nich vhodné a zrealizovať ten sale. Čiže pre niektoré startupy určite enterprisey nikdy nebudú dobré, ale pre nás špecificky aj s našim business plánom, s našimi cieľmi, s tým, čo som hovoril, že vlastne my sa stávame akože lídrom na Slovensku v tých enterprisoch, tak pre nás je to práve už v tejto startupovej fáze veľmi správny klient. No mňa by zaujímal akože taký praktický tip, že teraz je veľa takých dobrodruhov, ktorí si začnú nejaký AI startup, lebo už to je o niečo jednoduchšie. A teraz nejakým spôsobom si musím zvalidovať ten produkt, že proste postavím to, začnem si to marketovať. Že z tvojho pohľadu, akým spôsobom, keď ja si teraz vybudujem nejaký AI startup, začnem ho ponúkať, takže kde je tá hranica, že áno, ten produkt je dobrý a teraz, že zabíme to a poďme sa pozrieť na niečo iné. Že akým spôsobom by si validoval teraz? Hej, no presne toto by som nerobil, že by som to nevalidoval na enterprisoch, lebo tam, jasné. to je presne to, že tam by som to vôbec nerobil a musíš to testovať na proste akože úplne klasika je, že proste postav niečo do nejakej OK polofunkčnej MVP plus fakt verzie a proste chod za tými ľuďmi v nejakom neformálnom proste mode, že nechodím to hneď predávať, lebo aj to my sme tiež tak začínali, že sme boli takí, že sme presvedčení, že je to dobré, tak to ideme rovno predávať. Žiadny free trial, žiadny onboarding, že my ti to teraz predáme, ty nám teraz zaplatí implementačný poplatok a ver mi, že to bude dobré. Čo je veľmi high risk, veľmi high reward spôsob, ktorým ale ten produkt nevaliduješ, lebo všetci ti povedia, keď ťa nepoznajú, nepoznajú, keď máš nový produkt, nepoznajú teba a povieš mi, že tu mi zaplať upfront a potom to bude fakt dobré, tak to tak úplne nefunguje, čiže fakt akože tá validácia tu v Bratislave je to relatívne jednoduché, lebo tá tech komunita je taká celkom akože všetci sa poznajú v podstate, čiže akože ty sa veľmi rýchlo vieš dostať ku ľuďom z rôznych industries, či už sú to akože ľudia zo startupov, či sú to aj niektorí ľudia z toho akože viacej kapitálového sveta, hej, nehovorím, že priamo chod za investormi, ale aj s nimi sa o tom vieš porozprávať. No a proste im to poukazuj a proste úprimne im povedz, že toto je ten produkt, toto proste som s tým urobil, je to teraz vo fáze tohto MVP a do budúcna chcem, aby to robilo XYZ. A pozbieraj ten feedback fakt akože takto osobne. My sme akože veľkí zastancovia osobných meetingov aj na sales, aj na všetky tieto akože validačné strategické meetingy. Čiže my vlastne všetko takto sa snažíme akože osobne robiť a tak vlastne dostaneš veľmi rýchlo tú validáciu. To je taká podľa mňa aj celkom výhoda toho fakt slovenského trhu, že
akože hej, nie sme San Francisco, že proste ideš že máš proste landing page a ideš do Y Combinatoru, ale vieš sa tu veľmi rýchlo dostať do toho kruhu ľudí, ktorí sú proste v tých startupoch, ktorí sú v tom techu a ktorí ti vedia dať podľa mňa normálny feedback. Bez toho, aby si s nimi bol akože taký, že proste, že idem ti to predať. Čiže to je asi taký môj prvý tip, že nestávať sa hneď v tejto prvej fáze do pozície, že ja som tu akože urobil najlepšiu vec proste na trhu a idem to teraz predávať a ja som proste akože najlepší, čiže trošku akože s pokorou to poukazovať a hlavne o tom otvorene hovoriť, tak to poviem. Ono je to taký akože trend, že build in public, že ty vlastne akože úprimne ukazuješ, že čo sú proste tie veci, čo na tom startupe robíš a podľa mňa to je dobrá validácia, lebo máš proste priamy ten feedback z trhu, čiže a chodiť na tie eventy a proste ukazovať to za osobne a za B potom akože na LinkedIne s tými ľuďmi follow-upnúť a nestávať sa fakt k tomu, ako keď sa rozprávaš s ľuďmi z firiem, tak nestávať sa k tomu tak, že im to predávaš a keď sa rozprávaš s investormi náhodou, tak nestávať sa do toho tak, že ak teraz nezainvestuješ, tak proste si dan. Nám sa teraz napríklad stalo, že nás pooslovovali znova investori, ktorí nás najprv odmietli, ale teraz, keď už sme akože ďalej na tej startupovej ceste, sme na nejakých revenues a tak že by chceli akože sa znova stretnúť a pozrieť ten progres a proste pokračovať v tej diskusii, ktorá proste bola, že rok dozadu. Mm-hmm. Čiže asi tak. Dobre, ako zaujímavé, no akože mňa zaujalo, lebo ste pri revenue vlastne zháňali investorov a akože človek ako klobúk dole, že akože 20, keď je to tvoj prvý startup, že veľakrát ľudia sa nechajú odradiť tým, že keby každý deň ma odmietne 5 investorov, že si poviem, že dobre, že tak toto asi nedáva možno zmysel, vieš, že keď ti dá nejaký zlý feedback. Čiže v rámci tejto fázy ste ako zháňali nejakú revenue, alebo mali ste nejaký feedback, alebo čo vás tlačilo dopredu, keď si každý deň bol 5 krát odmietnutý, akože, tak čo ťa posúvalo ďalej, že poďme v tom pokračovať a nezabíme to? Hej, tak to je celkom taká akože osobná vec, ktorú musí ten človek asi sa nejako s tým narodiť, alebo takto, že proste, že ak máš fakt dobrý startup, tak by si o ňom mal byť akože mega presvedčený, aj keď presne ti 5 fondov proste v Londýne povie, že kamo toto je úplne že zle. Potom, akože čo ťa poháňa, alebo čo teda akože mňa trošku poháňalo vpred, bolo, že keď už sa naozaj začalo dariť closovať nejakých tých prvých klientov, tak je to vlastne také, že tento fond, ktorý akože robil XYZ, tak mi vlastne povedal 5 dôvodov, prečo to nebude fungovať, prečo to nie je scalable. To bol môj obľúbený feedback, čo sme dostávali, že toto riešenie nie je scalable. Že je to zaujímavé, ale nie je to scalable. A odkedy to začalo byť scalable, odkedy to začalo fungovať, tak vieš, to ťa veľmi posunie vpred, že proste, že vidíš, že bol si o tom tak presvedčený, že vlastne ani negatívny feedback, s ktorým si nesúhlasil, ťa vlastne neodradil. Čiže a znovu, v tomto prípade tohto špecifického startupu, tak to bolo proste o tom, že ja fakt verím, že to, čo máme, je absolútna budúcnosť tejto komunikácie a že stále je ten trh strašne underservisovaný. Že proste je to niečo, čo proste dáva finančne zmysel pre tie firmy, pre teba ako pre zákazníka to dáva zmysel, že proste to riešenie je veľmi, veľmi prínosné. A aj tak nie je ešte tak rozšírené, že proste by už si na ten trh nevedel vstúpiť. Čiže to, akože mňa osobne v tomto to moje presvedčenie o tom, že fakt si myslím, že toto je budúcnosť, tak to mňa tak poháňalo. Takže support pracovníci sa môžu bať o robotu teraz. Vieš čo, ani nie. Akože skôr ide o to, že také tie bullshit support tickety za teba vyrieši AI-ko, keď ti proste... ale tak ani ten človek na linke to nechce robiť, vieš. Tak, že ty ako človek na linke sa môžeš fakt venovať len tým reálne, akože reálnym problémom, ale keď ti proste niekto 5 krát v noci volá, že kde je moja zasielka, keď ju má proste, vieš, na pošte, áno. Tak proste ty to ideálne nechceš riešiť ako supporťák a proste, aby ti ten človek proste tam akože volal na to, aby ti nadával a tak teba ako človeka to zlomí relatívne rýchlo
ale tým, že toto vieš vlastne offloadnúť na AI-ko, tak ty ako ten support človek sa môžeš sústrediť na tie reálne problémy, ktoré reálne potrebujú človeka na to, aby si ich vyriešil. No zase zo strany toho zákazníka, nech to nie je také, že teraz všetci akože otravní zákazníci idú na AI-ko a tí dobrí zákazníci, tak tí idú na ľudí, tak aj pre teba je to rýchlejšie, lebo v jednom tom telefónnom čísle ty vieš mať proste niekoľko stoviek konverzácií naraz, čiže vlastne nikdy nečakáš na linke, hej, nikdy nemáš to, že ste proste piatý v poradí a proste je to tak. Áno. A dostaneš, čo my sme si všimli, je, že tie telefonáty sú rýchlejšie, keď ich riešiš s AI-kom. Pretože sa proste vieš priamo dostať k tomu, čo si reálne chcel riešiť a vie ti proste, keď presne potrebuješ nejakú informáciu dohľadať, tak AI-ku ju dohľadá akože v zlomku sekundy. Pričom keby si tam mal človeka, tak najprv sa porozprávate, potom si to vypočuje, potom stlačí jednotku, potom on si to musí vyhľadať v interných dokumentoch, potom to nenájde, tak ti potom volá naspäť a proste toto, vieš. Áno. Čiže je to je to, že ja hovorím, že je to prínosné aj zo strany toho zákazníka, toho biznisu, kde je to nasadené a je to prínosné aj zo strany teba ako firmy, ktorá to má implementované. A samozrejme tie high ticket opportunities, tak tie stále necháš tým najlepším ľuďom u teba, či už sú to supportoví ľudia alebo nejaké iné oddelenie. No a tie lower value veci, alebo tie jednoduché veci, tak tie môže vlastne vybaviť AI, ktoré spolupracuje s tvojim ľudským tímom, ktorý má prístup do toho dashboardu, ktoré to vie monitorovať, ktoré vie ten telefonát prebrať a vlastne tak sa na to pozeráme, že je to akože také výpomocné, že nejdeme teraz akože robiť taký marketing, že vyhoďte všetkých zamestnancov a proste iba AI-ko. Dobre, tak nebojte sa o robotu. Čo si povedal, že je ten market veľmi underservisnutý, tak keď už sú nejaké, dajme tomu tiež mladí ľudia v našom veku 20 až 25 alebo 30, kľudne aj viacej vlastne. To je náš vek, áno, v ktoromkoľvek veku. Mladí ľudia v ktoromkoľvek veku. Mladí ľudia, presne tak. Lepšie by som to nepovedal. Ďakujem. Takže keď už vytvoria nejaké svoje riešenie a sú v nejakých začiatočných fázach, napríklad prvý klient alebo prvý 2-3 klienti, tak ako by podľa teba mohli postupovať ďalej? Podľa mňa je dôležité nestavať sa ku každému inému človekovi, akože hovoríme teraz o tech startupoch, tak nestavať sa AI, alebo dobre, špecificky AI, ale nestavať sa ku každému inému v tech space ako k tvojmu proste úplne úhlavnému nepriateľovi a že proste, že máš prvých 2 klientov a teraz byť taký, že všetci ostatní idú po mne, potrebujem tu akože mať úplne market dominancia ako sám 20-ročný, hej, tu idem akože raziť úplne akože do tých firiem a proste idem to urobiť celé sám. Čiže to je podľa mňa, ja som mal dlho takéto presvedčenie, že proste, že fakt akože, hlavne v tých akože keď nejaký prvý úspech sa stane, tak je veľmi akože jednoduché si takto akože egotripnúť a ísť proste, ísť touto cestou. Nie je to udržateľná cesta, keď chceš, aby to podnikanie nejako rastlo, pretože ty ideálne nechceš, aby tí prví 3 tvoji klienti boli tvoji akože poslední klienti a proste s nich máš akože, to je tvoje celé podnikanie. Ty ideálne potrebuješ rásť, potrebuješ expandovať ten biznis a potrebuješ ho dostávať k čo najviac ľuďom. No a to sám neurobíš, pretože ono aj teraz v dobe akože super salesových softverov, ktoré ti robia proste prospecting a pred meetingom vieš trvalý pobyt toho človeka, s ktorým sa ideš stretnúť, tak stále je to veľmi, veľmi o tom osobnom kontakte, o osobnom networku a o vzťahu pri tom predaji. A takýto vzťah, hlavne ak potom ideš aj predávať do nejakých väčších firiem alebo oslovovať nejaký väčší trh, tak to nefunguje tak, že povieš, že ja som tu sám najlepší a všetci ostatní sú akože o toľko levelov podo mnou, že sa s nimi ani nebavte a že musíte to urobiť so mnou, pretože moje riešenie je najlepšie. S tým, čo som povedal, že vlastne ten development sa veľmi pohol v rámci AI-ka, tak všetká technológia je proste akože kopírovateľná, všetká technológia je vlastne zreplikovateľná a tá latka na postavenie toho riešenia sa vlastne každým dňom znižuje a znižuje. Fakt, že to nie je teraz také, že ja mám dnes appku a ostatným kompetitorom bude trvať proste 2,5 roka, nech majú to isté, čo ja mám teraz.
Čiže fakt sa zamerať múdrejšie na tú distribúciu a na ten go-to-market a na ten samotný predaj by bolo podľa mňa to správne riešenie. No a to tak nech ten mladý človek nech si dáva pozor na ego. To je ten prvý tip, pretože hovorím, že aj ja som s tým akože dlho bojoval, hlavne pri tých, akože keď boli tie nejaké prvé úspechy alebo prvá faktúra proste, ktorá bola akože vo viacerých tisícoch, tak je veľmi jednoduché sa dostať do toho, že proste, že OK, ja som teraz boh a proste idem to urobiť všetko sám, tak good luck, ale tak to nefunguje. Hej, to máš úplnú pravdu, v tom máme spoločné tiež. A tiež tam bol tento egoistický moment za mňa. Hej. No a keď už je nejaký človek, ktorý ešte nezačal budovať a chcel by niečo skúsiť, napríklad je sám. Dám konkrétny príklad, že mám viacerých kamošov, ktorí budujú nejaké riešenia, ale sú na to v podstate sami a vždy sa snažia to riešenie spraviť perfektné predtým, než ho dajú niekam ďalej, než začnú riešiť ten sales. Tak aké sú za teba nejaké spôsoby, že ako by to mohli buď oni predať, alebo s kým by sa oni mali dať dokopy versus aké sú nejaké rizika s tým, že sa dajú s nejakým dokopy, kto by si zobral percentá alebo niečo také. Jasné, tak to je tiež taká klasická pasca, že snažiť sa mať perfektné riešenie a potom ísť na trh s ním, alebo potom ho vôbec začať nejako prezentovať, proste zavrieť sa doma na 2 roky a proste robiť najlepšiu appku, ktorá má taký UI, že proste si ani nevšimne, že už si zaregistrovaný, ale potom čo s tým. Čiže to je taká klasická chyba, že proste nemá to byť a že perfektné riešenie ani technicky akože neexistuje, lebo vždy je tam niečo, čo budeš musieť meniť na základe feedbacku z trhu. Čiže to je akože úplný základ, že ísť s tým proste public čo najskôr a dať to proste do rúk ideálne tvojim ideálnym userom, ale aj nejakým ľuďom, čo by si možno nepovedal, že akože by ich to zaujímalo. A nech máš reálnu spätnú väzbu z trhu. No a čo sa týka akože hľadania co-founderov alebo ľudí do projektu, tak podľa mňa ono fakt už v dnešnej dobe, akože ja veľmi rád na toto používam LinkedIn, fakt aj keď takto hľadáme alebo tak, lebo tam vieš veľmi dobre vlastne nájsť tých správnych ľudí a veľa ľudí teraz presne hľadá takéto side projekty, do ktorých by vstúpili. A keď je to v takýchto akože ranných fázach, že fakt máš nejakú prvú akože verziu, ktorú možno ideš teraz skúšať, tak ty nepotrebuješ akože nájsť proste akože superstar, proste salesaka, ktorý proste predáva do enterpriseov a proste robí proste multimiliónové accounty. Čiže veľa ľudí v našom veku podľa mňa vieš veľmi jednoducho nájsť, ktorí sú už aktívni v tej tech komunite a majú nejaký svoj níž, v čom sú fakt dobrí a vieš si s nimi skúsiť spoluprácu, ak si k ním proste úprimný v tom, že teraz je ten startup v takejto early fáze, ideme ho vyskúšať, či sa to uchytí a potom do budúcna by som chcel XYZ. No ak sa to vydarí, tak ideálne to už začali riešiť v tých skorých fázach, aby presne si potom nebol taký, že ten co-founder bude na nás chcieť 70% equity a takto, alebo nájsť si dobrého co-foundera, to som aj spomínal, že tí investori, akože, že oni sa veľmi, veľmi pozerajú na ten tím a na fungovanie toho tímu, mimo toho, že máte spolu pekné fotky a tak, ale že ako ten tím reálne funguje, keď je nejaká akože krízová situácia, alebo keď treba rýchlo delivernúť riešenie, rýchlo treba niečo opraviť, alebo sa niečo nepodarí, ako rýchlo dokážeš zareagovať. Čiže ten tím je mega dôležitý, iba že nezistíš, že či máš dobrý alebo zlý tím až podľa mňa do nejakého prvého fuck-upu. Ak to môžem tak povedať. A vtedy veľmi rýchlo zistíš, že kto v tíme je reálne ten správny co-founder a kto nie. Ale ideálne to mať poistené aj od začiatku nejakou aspoň napísanou ručne proste spoločenskou zmluvou v úvodzovkách proste niečo, k čomu sa proste vieš odvolať, kde proste na začiatku ste si povedali, že dobre, teraz mi pomôžeš, pridáš sa do projektu, ale proste takto by to malo vyzerať. Čiže hovorím, že a ono sa ukáže, či je to dobrý alebo zlý človek, keď príde nejaká prvá kríza. A
potom, ak zistíš, že ten človek nie je ten správny fit, že nevie performovať na tej úrovni, ktorú v startupe potrebuješ, čo aktuálne je veľmi vysoký level, že také veci, že proste, že pracovať víkendy, pracovať dlhšie hodiny a tak to je proste štandard. Ak to nerobíš ty, tak to robia všetci ostatní, ktorí majú ten istý produkt ako ty a snažia sa o tú istú distribúciu ako ty. Čiže proste k tomu startupu sa nemôžeš pozerať tak, že je to proste môj startup, proste o 9 ráno idem na kavičku, potom mám networking 2 hodiny, potom pošlem 2 cold e-maily a potom updatenem landing pageu a to je môj deň ako startup founder, čiže to tak úplne nie je. Lebo veľa, akože smeješ sa, ale veľa startupov sa presne do tohto dostane, že akože urobia nejaký základný MVP, vibe kodnutý a potom OK, good, máme produkt, tak už tí klienti budú chodiť sami, čiže fakt len musíme akože robiť takéto klasické veci. A nie je to udržateľné ísť takéto brutálne tempo stále, ale v tých ranných fázach toho startupu je to určite potrebné. Čiže ty potrebuješ proste ľudí, ktorí sú ochotní to s tebou proste ťahať aj za veľmi o mnoho horších podmienok, tak ako keby mali nejakú akože klasickú takú tú 9 to 5, lebo akože ono to vyzerá cool na Instagrame, keď proste si v noci v office a proste máš pekný office, máš tam fotky, ako tam sedíš s MacBookom a proste máš tam kurzor otvorený a proste šipuješ v noci, ale tá realita za tým je, že musíš aj pracovať a musíš byť ochotný pracovať o mnoho dlhšie v o mnoho horších podmienkách, ako si predtým myslel. Keď je niekto, kto o AI toho moc nevie a chce sa dostať, že aby mohol budovať AI, tak čo by mal nejako robiť? Otázka je, že chcem si založiť AI startup a chcem ho robiť, alebo je to také, že proste, že som úplne nový v techu a chcem byť v tom industrii? Oboje. OK. Hej, akože záleží na tvojom backgrounde, ale akože teraz stačí ísť proste na pár nejakých eventov, akože v coworkoch alebo proste takto a tam buď na tej panelovej diskusii alebo na tom networkingu potom veľmi rýchlo postretávaš ľudí, ktorí sú o mnoho viac akože namočení v tom industrii. Čiže oni ti dajú taký ten akože osobný pohľad na to, že čo dáva zmysel, čo nedáva zmysel. Potom klasicky akože vieš používať ChatGPT a tieto veci to asi zvládne každý, čiže tam akože s tým si vieš veľmi dobre opingpongovať nejaké nápady. Keď sa pozeráme na tú stranu teda, že chceme akože robiť nejaké podnikanie v tej oblasti. Ono začína to byť dosť intenzívna téma aj vo firmách, proste v klasických firmách, že keď si tam zamestnaný, tak pravdepodobne už akože management niečo AI-ku hovorí a tak. Čiže skôr ide o to, že potom si správne vybrať, že čo s tým AI-kom, vieš, lebo to ako ja som povedal, vieš, že keď povieme, že robíme AI asistentov alebo agentov, ešte lepší buzzword, tak je to také strašne abstraktné. Čiže ale, že s tým, že my sme si vybrali, že robíme proste voiceových agentov, ktorí proste majú veľmi dobrú slovenčinu a sú integrovaní do veľkých enterpriseov. Tak už vtedy to akože, že do a niche to get rich, alebo tak nejak bola tá povera. Ale je to tak, že proste si treba vybrať nejakú jednu oblasť, v ktorej ty vidíš nejaký reálny potenciál a ideálne, aby je to oblasť, s ktorou už máš nejakú skúsenosť, že ideálne na to musíš registrovať ten problém a ten tvoj akože AI startup by ho mal riešiť a úplne v najlepšom prípade ho mal riešiť efektívnejšie, ako keby si tam mal človeka, ktorý by to robil. Čiže u nás bol ten problém úplne samozrejmý, hej, proste potrebuješ sa niekam dovolať, nikto ti nezdvihne, po 10 minútach ti zdvihne nejaká tetuška, že no čo je. Čiže u nás bol ten problém akože veľmi jasný a časom sme teda našli model, ktorý je schopný fungovať a ktorý je teda pre teba príjemnejší ako pre toho zákazníka, ktorý by sa s tým mal rozprávať a pre tú firmu je rádovo lacnejší, ako naberať tam nové proste pracovné sily. Tak ja tiež vnímam, že na Slovensku je FOMO, čo sa týka AI a teraz aj my sme robili s nejakými firmami, kde sú takí už postarší zamestnanci, ktorí sa snažia ako robím z AI, ale
Možno by som len dodal to, že netreba sa zabrzdiť pri tom ChatGPT, že dobre, napíšete možno nejaký popis k sociálnym sieťam, ale možno je teraz dôležité sa naozaj dovzdelávať stále, lebo je tu kopec nejakých nástrojov, ktoré sa používajú aj v rámci automatizácie AI a treba si to teda sledovať a treba sa v tom ďalej dovzdelávať, nezabrzdiť sa len pri ChatGPT a čakať, kým vyjde ďalší model. Ono to príde akože... Pre mňa je to skôr fakt také, že už keď sme v tej komunite, kde akože hovorím, že tuto v Bratislave sa tam akože veľmi rýchlo vieš dostať do tejto tech komunity, ktorá sa akože teraz mení tak na akože AI komunitu, ale proste je to tá tech firemná komunita, tak tam sa toho presne takto veľa dozvieš, lebo niekto povie, že používa taký nástroj a teraz ti pošle na linku a tak sa k tomu dostaneš. No a hlavne, čo tiež veľmi pomáha, je keď sleduješ iné firmy, hlavne startupy na LinkedIne, rastúce startupy, tak oni veľmi často píšu o nových featurekách, ktoré proste oni urobili, že proste obohatili sme náš produkt o toto. A z toho vieš zistiť, že OK, že tento špecifický model AI-kový, keď integrujem do tohto prostredia, tak vie robiť takúto vec. Čiže je to aj o tom akože sledovať reálne, že čo tie ostatné akože inovatívne firmy, presne nie takéto tie klasické legacy firmy, ale že čo tie nové firmy, ktoré vlastne sa pretekajú akože v tom, že kto má lepší produkt, kto má teraz najnovší, najrýchlejší model a tak, takže o čom reálne oni píšu a čo ukazujú v tých ich demos a ideálne, ak sa z toho dá nejaká časť použiť do tvojho riešenia, tak ju začať používať. My sme takto objavili napríklad Firecrawl, čo je vlastne nástroj na crawlovanie web stránok a dokumentov, ktorý vlastne, takto som presne dostal, že mi to kamarát poradil a potom som ich začal sledovať. A teraz v podstate každé 2 týždne ukazujú niečo nové, čo pridávajú do toho Firecrawlu. A vlastne my sme to už začali používať v našich riešeniach. Je to tiež akože proste oni sú tiež startup, ale proste tak sa k tomu už dostaneš a uvidíš, proste si to otestovať nejako interne a potom, ak je to niečo použiteľné, tak to potom vieš prihodiť do toho svojho podnikania a inšpirovať sa tým, že niekto iný také niečo urobil. Jasné. Time's up. Time's up. Tak díky, Maťo. Ďakujem. Díky za rozhovor. Díkes.